Izolačné sklá nemusia byť len číre. Vyberte si svoj vlastný motív. Okná sú dôležitou súčasťou domu. Ďaka nim sa do našich príbytkov dostávajú slnečné lúče, regulujeme nimi teplotu v miestnosti a šetríme energiu. Zároveň majú estetickú funkciu. Pri novostavbe aj modernizácii objektov sa dnes najčastejšie využíva izolačné sklo, ktorého výhodou oproti jednoduchému je zníženie tepelných strát. Môže ísť až o 50% zníženie a to už je, najmä z dlhodobého hľadiska, dosť. Čo poviete? Širšia medzera, lepšia izolácia. Izolačné sklo je zložené z dvoch alebo troch sklenných tabúľ, medzi ktorými sú vzduchové medzery. Platí tu pravidlo, že čím je vzduchová medzera medzi sklami širšia, tým je tepelná, ale aj hľúková izolácia lepšia tomu, Kedy je vhodné použiť trojsklo a kedy postačí dvojsklo, sme sa venovali v inom článku. Teraz sa však pozrieme na to, či musia byť izolačné skla číre. Pocit bezpečia a súkromia. Číre sklá sú klasika, ktorá sa používa asi najčastejšie. Nie je to však pravidlo. Čím hrubšie číre sklo, tým je silnejšie sfarbenie do zelena. Existujú aj ornamentálne sklá, cez ktoré vidieť len obrysy. Používajú sa v prípade, že svetel, svetelná priepustnosť má ostať vysoká, no priehľadnosť sa má obmedziť. Takéto sklá sa používajú najmä do kúpeľní, skladových priestorov či vchodových dvier. Ornamentálne sklá sú teda vhodné najmä pre miestnosti, ktoré si vyžadujú istý pocit bezpečia a súkromia, ktorých sa potrebujeme ukryť pred neželanými pohľadmi. Vyberie si každý. Dnes už máme na výber z množstva motívov, štruktúr aj farebných otieňov. Podľa rôznych stupňov priehľadnosti si každý vyberie to, ktoré mu najviac vyhovuje. Ornamentálne sklá jemne prepúšťajú svetlo a tým pomáhajú vytvoriť atmosféru, ktorá sa prispôsobí každému priestoru a jeho štýlu. Vizuálne zväčšujú priestory menších miestností a keďže obmedzujú priamy pohľad, vytvárajú intimnú atmosféru. V dnešnej dobe, ktorá sa neustále vyvíja, už nie je nič nemožné. Okná sa dajú ušiť doslova na mieru aj pre najnáročnejšieho zákazníka. Môžete si vybrať zo širokej škály motívov, pričom sklo nestratí svoje izolačné vlastnosti. Výber konkrétnych okien, ktoré budú pre vás najvhodnejšie, však treba skonzultovať s odborníkmi vo firme, ktorú si sami dôkladne vyberiete.